No, môžeš? No tam zapichni a nechaj to tam, nech to vytečie poriadne. To, bonakva, ty kokos. Štúpané, pozri sa. Tak vravíš, tam bude dôležitý zajtrajší ranný štart. To vyzerá znamená skoro liter úspory. Ja ti hovorím, ja som išiel o 1,2 litra dolu. Pružnosť 100% išla hore. 100%. Teraz? Myslím, štart bol klasický. Tam už keď bol zohriatý, už nebol až taký rozdiel, ale OK. to je v pohode. Uvidíme ten ranný štart. Dobre, chceš štartovať? Môžeme štartovať, áno. Chceš aj pridávať potom, či ne? Ja ti poviem. Je tichší, že? No, Ako výrazne tichší. určite. Je tam veľký rozdiel. Čiže čo si hovoril, čo si zaznamenal? Tichší je? No, Zmizol ten ostrý zvuk? Ten ostrý zvuk bezprostredne po studenom štarte, alebo v prvom rannom štarte. A ja vlastne nechám ho úplne chvíľočku vrčať a idem na ulicu a tam ten ostrý zvuk absolútne zmizol. Akože predtým bol vlastne, pokiaľ sa nezohrial, tak ten ostrý zvuk tam bol, potom už zmizol. A ponovom už je ten ostrý zvuk naozaj iba, keď naštartujem, tak rozbehne sa prvý meter, možno tak sa natlačí olejová sústava a potom tam už skoro vôbec není ten ostrý zvuk. Ale motor je očividne kľudnejší, ten pohár, to sa nedá porovnávať. No, je kľudnejší 100%, to môžem povedať bez hanby, ale tá spotreba, tiež som uvažoval, že to není aj tým, že trošku stúpli teploty, ale podľa mňa o liter by neklesla behom rozdielu teploty 5 stupňov vonkajšej, tomu moc neverím. Čiže o liter si zhruba zaznamenal. Išla hneď dole spotreba, ak sme to vlastne nariali, že sme sa boli spolu previesť. Áno. A odtedy to monitorujem a išla o liter dole a to proste, kebyže to je rozdiel 20 stupňov, že bola 0 a potom máme plus 20 a meráme to, tak ešte ten liter možno by som akože prislúchal tomu, ale teraz stúpa teplota možno rádovo o 5 stupňov, že dneska je to že 8 stupňov ráno. No. Takže není ten rozdiel až taký veľký. Minule bolo 6 alebo koľko, tak No, to nie je takže žiadny není to až rozdiel taký skoro. rozdiel, hej. A ten liter tam akože na tom palubáku svieti. Že to je menšia spotreba, takže je to citeľné. Super, ďakujem.